Som Víla i nočná mora. Ježiš, ja to mám! Ježiš, jak som sa... Pozri sa na tie zuby. Áno, ešte len prišla. Nesmeli ste, nemali ste otvárať ústa. Náš tajný host je niekto, kto sa pohybuje v oblasti športu. Prvé nie. No a čo? Je to človek, ktorý sa pohybuje v showbiznise? Áno. Na obrazovkách televízie? Tretie nie. Zatiaľ pekný prúšer. Je to muzikant? Hrá na nejaký hudobný nástroj? Aj hrá, áno. Používa vo svojom umeleckom mene dvojité V? Používa. Billy Idol sa opýta, či to je to. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.